naozaj v tomto roku sú na majstrovstvá sveta na Slovensku. V hokeji my sme veľmi radi a čo sa mi páči, že organizačný výbor majstrovstiev sveta v hokeji IHF, ktorý vymýšľal, že akého maskota bude Slovensko mať počas týchto majstrovstiev, zapojil do názvu a do toho, aký bude maskot aj ľud slovenský. Urobil sa prieskum a práve z množstva odpovedí, ktoré prišlo a z množstva typov sa vybral takýto krásny vlčík, ktorý v podstate dostal aj meno podľa toho, že na hokeji sa dávajú góly, tak sa volá góly. Aj sa to tak číta, že góly. A my ho tu máme, my sme veľmi radi, že s nami chodí na naše akcie celosvetové, kde prezentujeme Slovensko, aby si všetci spájali práve aj tieto majstrovstvá sveta v hokeji s týmto našim maskotom. Je to unikátna príležitosť dvojnásobne, aj preto, že sme kedysi hrali v spoločnom tíme a teraz dokážeme naozaj vzbudiť veľkú pozornosť zápasmi jeden proti druhému. Samozrejme robíme preto maximum, aby sme čo najviacej prilákali aj českých športovcov a fanúšikov, aby mali príležitosť sa zúčastniť v Bratislave a Košiciach na tomto podujatí. Samozrejme už dneska sme prvýkrát, ako vidíte, veľmi aktívne pristúpili k tej propagácii tých majstrovstiev a budeme pokračovať aj na Holiday Worlde, kde sme tento rok partnerskou krajinou a pochopiteľne dohodli sme aj v rovine médií, aj v rovine ďalších inštitúcií čo najširšiu propagáciu majstrovstiev sveta, kde samozrejme českých fanúšikov srdečne pozývame. Samozrejme chcem pozdraviť vašich divákov v mene všetkých Slovákov a pozvať vás teda na tú najväčšiu udalosť, ktorá sa bude konať na Slovensku, to sú majstrovstvá sveta v hokeji. Budú sa konať na prelome apríla mája. Verím teda, že veľmi veľa Čechov a Moravanov, teda keď sme v Brne, príde na Slovensko. Dúfam, že budeme hrať spolu v finále a že bude zaujímavá atmosféra aj v Čechách, aj na Slovensku. Samozrejme, že tomu predchádza veľké úsilie. Budeme sa snažiť vytvoriť na Slovensku klientsky orientované prostredie, aby sme teda našich hostí privítali, aby sme si udržali ich priazeň aj do budúcna a snažili sa im ukázať čo najviac zo Slovenska.